Dobre, tak ahojte. Vítam vás v tomto týždni, vlastne pri prvom cvičení, ale nebudete ešte zajtra nejaké dáme alebo v nedeľu, aby ste mali 2 v tomto týždni. Takže keď budete mať nejaké zdravotné problémy, ako je teraz s mechúrikom, tak sa dá zacvičiť, nemusíme sa nejako že vyhovárať, že nemôžeme, ale budeme pekne sedieť celý čas. Sadneme si tak, že ja sa dám trošku skôr, aby ste videli na kraj stoličky, čiže neopieram sa. Na kraj stoličky vytvorím pravý uhol a pravý uhol. Tak, ja sa dám trošku do šikma. Pripravte si aj činky, 1-kilové alebo flašky. A ja si zapnem hodinky. A ideme trošičku rozhýbať plecia. A pripravíme si ruky, koleno, lakeť a ideme do kríža s výdychom. Poriadne potiahni hore. Snaž sa nehrbiť a držať lopatky. Stále sťahujem. Ešte 5 sekúnd, vydržím. Zoberiete si činky teraz do ruky. Pritlačíte si ruky k telu. A za každým, ako zdvihnete ruky do bicepsu, tak vystrete nohu dopredu. A ideme štart. Čiže biceps a vystrem nohu. Za každým striedam. Jednu nohu vystrem biceps. Čiže priťahujem ruky k sebe. Ruky pritiahnem a činky bicepsujem. To je nám výborne. A teraz budeme len koleno dvíhať striedavo hore. Takže činky dáme tak mierne do šikma, ak ich máte ľahké, tak aj. No ale zdvíhame hore koleno. Ruky môžeme mierne rozpážiť, držať činky v ruke, aby ste cítili ťah v ramenách. A striedavo dvíham koleno hore. Ešte udržíme. Stále brucho stiahnuté, hruď vypínam, nehrbím sa, držím pevný chrbát a povolím. To sú prvé 3 cviky a zopakujeme si ich ešte raz. Činky môžete teraz položiť a ideme znova len koleno a lakeť. Nádych a ideme. Snažím sa rovný chrbát, lopatky tlačím k sebe. Super. Zoberieme si činky do ruky, pritlačíme ich k telu, ideme zdvíhať biceps a vždy vystrieme raz jednu nohu, raz druhú, pätou sa dotkneš zeme. Natiahnuť, druhú nohu natiahnuť. Úplne topnem stehenný sval. Vystreto sedím, čiže nemám uvoľnený chrbát, brúško stiahnuté. A uvoľním, činky nepustím, len spustím vedľa stoličky, kolena pokrčené a mierne rozpáš ruky a dvíhame striedavo koleno hore. Raz, 2 a zdvíham koleno. Ešte. A povolíme. Už len posledný krát. Položíme si činky a ideme. Ruky a koleno, lakeť. Štart.
povolíme, zoberieme si činky. Už posledný krát ideme robiť tieto cviky, túto sériu. Pritiahneme si ruky, pritlačíme k telu a obom v lakťoch krčíme. Áno, striedavo vystieram. Posledný. Super. A ideme ruky vedľa tela. Mierne rozpažíme a dvíhame koleno hore. A ideme. Kľudne pritlačte koleno ešte vyššie. Ja idem maximálne ako sa mi dá. Poriadne stiahni brúško. Stále držím. A povolíme. Dobre. Teraz máte prestávku a ja idem pozrieť túto kamošku, lebo sa mi to celá sekla. Skúsim ešte raz zavolať Moni. No. Ďalší cvik, ktorý budeme robiť, budeme robiť panáčika. Potom si natiahneme nohu vpred striedavo, čiže budeme sa pridržať a pôjdeme. Jedna noha, druhá noha, obidve hore. Jedna, druhá, hore. A tretí cvik si dáme ruky za hlavu a budeme sústredene vytáčať do jednej strany a do druhej strany. Veľmi pomaly, za každým stiahneme brúško a výdych. Dobre? Dobre. Takže ideme na točinky a panáčik a ideme nohou. Raz, dva, tri a poriadne vytláčame hore. A povolíme. Dobre, necháme si činky, tak mierne sa chytíme dozadu za stoličku a pôjdeme. Noha, noha, obidve. Noha, noha, obidve. Obidve. Vždy sa opieram len tak jemne špičkami, takže dotknem sa zeme. Posledný. Super. Dáme si ruky za hlavu, úplne sa vystrieme, stiahneme brúško, zaprieme sa nohami, nádych a s výdychom do jednej strany. Vždy nádych a vytočíš s výdychom. Nádych a výdych. Takže prispôsob tempo svojho cvičenia tak, ako máš dýchanie. Ešte 5 sekúnd. A povolíme. Znova si dáme panáčika, čiže kolena sú pokrčené, ruky tiež. A vlastne vystriem aj ruky, aj nohy súčasne, vrátim naspäť. A ideme. Kľudne môžeš aj pomaličky, mierne v záklone, aby ste udržali rovnováhu, alebo si môžete pridať aj do tempa. Ešte vydržíme, už ruky asi cítime, ale to je dobré. Povolíme, ideme mierne do záklonu. A ideme striedavo dvíhať nohu,
Jednu a druhú a ideme. Jedna, druhá, obidve. Jedna, druhá, obidve. Ja som si už prestriedala, začínam druhou nohou. Posledné, docvičíme. Super. Dáme ruky za hlavu a zase pomaličky budeme vytáčať. A ideme nádych a výdych. Nádych a výdych. Stále nádych a výdych, nádych a výdych. Super, ideme posledný krát. A ideme štart, naťahujeme aj ruky, aj nohy súčasne. Kľudne si dajte svoje tempo, čiže môžete aj si pridať. Ešte vydrž, aj keď ťa to bolí, tak zatkni zuby, potom sa ešte dá. A posledné, nebojte, aj mňa to bolí, cítim to v pleciach, v ramenách. Takže mierne ruky dozadu, aby ste udržali rovnováhu. A dvíhame nohu jedna a obidve. Striedavo. Jedna, druhá, hore. Jedna, druhá a hore. Teraz si vidíme aj nohy, začni to druhou. Posledné. A ideme vytáčať. Dáme si ruky za hlavu, nádych a s výdychom pomaličky do jednej strany. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Prispôsob to svojmu dýchaniu. Za každým stiahni brucho, vyťahuj sa hore k plafónu. Ešte vydržíme. A povolíme. Super. Máme to za sebou, takže minútka nám ubehla. Pôjdeme na ďalší cvik. Skúsim ešte raz zavolať, že či to pôjde, ale asi nie. Dobre, ďalšie, čo budeme robiť, zostaneme zase s rukami, pôjdeme do jednej strany a do druhej strany, poriadne úklony budeme robiť. Potom si dáme prehadzovanie činky pred sebou. Takže budete držať v ruke len jednu. A pôjdeme, keď pôjde ruka dozadu, tak ideš do predklonu, pred seba vymeníš. A budeme takto prehadzovať činku. Z jednej ruky do druhej a tretí cvik budeme predpažovať pred seba a za každým sa predkloním. I aj do záklonu. Pardon, počkajte, ja si dám pauzu, to som vysvetlila. Takže pôjdeme do záklonu. Do záklonu, ruky dozadu. Dozadu dáš pred seba. Dozadu mierne a vtedy vlastne zapracujete poriadne s bruchom. A ten tretí cvik pôjdeme tak, že budeme mať striedavo pod seba. Takže budete mať činky a pôjdeme pred seba a dolu. A pred seba a dolu. Dobre? Takže len jedna činka v ruke, aby som ešte raz, a pôjdeme mierne do záklonu, dopredu prehodíš činku, zase dozadu a naspäť prehodíš činku. Dobre? Prvý máme tak, že za hlavu do jednej strany a do druhej úklon. Takže môžeme sa pripraviť, stiahneme brucho, dáme si ruky za hlavu, poriadne zatlačíme lakte dozadu,
brúško stiahnuté a ideme do úklony. Nohu trošku menej od seba, aby ste udržali stabilitu a poriadne sa ponáte. Poriadne dotláčame, stiahujeme brucho. Ešte vydržíme. Za každým, keď ideš do úklonu, tak vydýchni. A povolíme. Zober si iba jednu činku a pôjdeme do záklonu. Čiže ako keby ste sa chceli operať do stoličky, ale neoprieme sa. Dozadu a činku prehodíš pred seba a dozadu. Hore, dolu. Čiže tak ako keby polkruh by ste tvorili. Trošku vás to aj zaklepe, nohy sa trase riadne, trup. A ešte poď. Ešte. A posledné. Fú, no, je čo s tým robiť. Takže ruky dáme vedľa tela, najprv predpažíme trošku nohy ďalej od seba, aby ste sa s brúškom zmestili medzi. Takže predpažíme ruky pred seba a ideš dolu. A hore. A dolu. Poriadne stiahuj brúško. A hore. Zatiahni. Hore. A povol. A hore. A povol. A ešte. Hore. A ešte predpažíme a povolíme. Položíme činky, dáme si znova ruky za hlavu, aby ste trošku oddychli a ideme do úklonu. Pomaličky do jednej strany, do druhej. Poriadne ponaťahovať, zatlačiť brúško bočné. Rozhýbeme ten náš chrbát stuhnutý. Samozrejme tlačíme lopatky k sebe, aj lakte dozadu, čiže je vpredu. A uvoľníme. Zoberieme si len jednu činku. Trošku si nohy tak zapnite sa s nohami. A ideme do záklonu. A ruky dozadu a pred seba. Dozadu a pred seba. Cítite, že vždy zaberie viacej tá strana, na ktorej strane je činka, preto striedame. A ideš. Jedna strana, druhá strana. A vpred. Ešte držíme. Ešte. A posledné. Ukončíme. Zoberieme si činky. Dáme trošku nôžky od seba. Idú vedľa seba, vystrieme hruď. A predpažíme. Takže ruky dopredu. A ideš do predklonu. Mierne zapážiš, takže napneš trošku svaly na rukách aj zozadu. A hore. Stačí robiť tento cvik pomaličky, precízne, sústrediť sa, čo pracuje, aký svah na vašom tele. Ešte vydržíme. A povolíme. Super, ideme posledný krát, tú zostavičku, až potom pôjdeme len do posledného, takže dnes naozaj len také, že aby sme sa trošku roztrenovali, aby sme mali pohyb, takže ruky za hlavu a ideme s výdychom do jednej strany a do druhej. Nezabudnite tie lopatky ťahať k sebe, tlačíme lakte dozadu a povolíme. Zoberieme si len jednu činku, stále brucho stiahnuté, hruď vypnutá a ideme rukami dozadu a prehodím činku. A ideš. Za každým poriadne si vydýchni, zadržíš brucho, úplne ho scucni, čiže moc sa akože v krížovi neprehýňaj. Ešte
Ešte vydržím, už ma pália ramena, ale vydržíme to. Ešte. A posledný a uvoľni. Zoberieme si činky, trošku nohy od seba, znova vypneme hruď a už sa nehrbíme, potom nezabudnite stále rovno. Ruky pred seba, pred pážim vpred a idem dolu. A ruky hore a dolu výdych. Predpažíme a dolu výdych. Mierne ruky za pažím, nádych a výdych. Nádych a výdych. Ešte vydržím. Nádych, výdych. Ešte poď. A koniec. Dobre, máte minútu. Mne už sa aj notebook vybil, takže Monika, prepáč. No a ideme do posledného. Takže tam budete mať činky na stehnách, spojené nohy. A vlastne dáme len kolena od seba. Zdvihnem nohu, čiže ona bude tak zo šikma. Vrátim naspäť. Druhá noha a spojím. A pôjdeme. Jedna, druhá, spojím. Takže pekne nám bude pracovať nôžka. Druhý cvik si dáme triceps, čiže budete sa iba opierať o stoličku a budeme len takto zdvíhať nohu hore, čiže budeme sa len držať na rukách, nepôjdeme hore-dole, že sme vlastne na začiatku a potom si oberiete ľahšie činky a pôjdete k členkom a hore ruky a budeme sa takto hojdať. Takže pripravíme si ťažšie činky, dáme si činky na stehná, spojíme si kolená k sebe a ideme kolená od seba. Vytlačím jedna noha, predkopnem a spojím. Znova od seba kolená, jeden, poriadne tam musíš cítiť stiahený sval a znova. Nehrbím sa, vystretý chrbát, spojím. Od, jeden, dva a spojím. Od seba, jeden, tam pekne zacítite, ako sa vám stehno napne. Znova od seba, jedna noha, druhá a spojím. Výborne. Oprieme sa o stoličku. Tak, trošku sa oddialte od stoličky a len striedavo dvíhame koleno hore. Poriadne zatláčaj na zadok. Poriadne sa zafixuj, aby ťa to veľmi nehojdalo. Čiže cítime ruky, ale aj zadok. Poriadne tlačím zadok do hora, čiže nepadám dole. Stále ho mám nadvihnutý. Ešte vydržím. Super. Zoberiem si ľahšie činky. Ja mám kilové, čiže keď budete mať fľašku pol-litrovú, úplne stačí. Spojíme si nohy a dotkneš sa členky a hore. A členky a hore. To som sa ďalej. Ja si dám dýchanie na dvakrát. Ak vám zavadza, tak si dáte od kolena od seba. A posledné. A dokončíme. Dobre, zoberieme si zase ťažšie. Nezabudnite, že celý čas sedíte na kraji stoličky. Áno, pravý uhol, takže spojené nohy a ideš kolena, dopnúť, dopnúť a spoj od seba. Stále vystreto sedím, spoj. Spoj. Dokončíme a spojíme. Super. Položíme činky, takže trošku oprieme sa o stoličku, spravíme s nohami krok mierne dopredu, vytlačíme zadok hore a dvíhaš sa. Koleno striedavo hore. Vydržíme.
Ešte posledný. Super. Dobre. Super, už budeme pri konci, takže ideme k členkom, pekný vystretý, dolu členky, výdych, nádych a výdych. Pekne vonkajším oblúkom dopínajte ruky, ich nemáte také mlandravé. Nádych a výdych, nádych a výdych. Ešte dajme jeden, dolu a hore nádych. Super, takže už len posledný krát si to vyskúšame. Ale som si takéto pohodičkové cvičenie aj každým, keby ste si ho zacvičili od seba kolena, nič by ste tým nepokazili. Od seba dopnúť k sebe. A zase raz, dva, k sebe. Od seba. K sebe. K sebe. A k sebe. Výborne. Už len o stoličku sa oprieme a potom posledný a máte to za sebou. Taká oddychovka na víkend a pritom trošku precvičené telo. Takže dvíhame pekne koleno striedavo hore. Stále sa snažím ako zdvihnúť ten zadok hore. Dobre, pánvu. Tlačím dohora k plafónu. Určite cítite aj ruky, že sa vám tam napínajú. Tie tricepsy. Štipy držíme. Ešte. Poď, daj všetko do toho. Už potom bude oddych. Cvičenie trvá iba chvíľku. Netrvá celý deň. Takže dá sa to odmakať. Toto si musíte nadstaviť tak v hlave a potom to pôjde. Takže ideme dolu. Nádych, výdych, nádych a výdych. Nádych, výdych. Hore stiahnuť brúško, zatlač ho dovnútra. Ešte. Už možno len nejakých 4 krát. 1, 2, 3 a dajme ten štvrtý, už keď sme si dali. A 4. Výborne, pomaličky spustíme ruky dole. A také malé zahretie máme za sebou. Stále sedíme na kraj stoličky, chytíme sa rukou pod stoličku, druhá ruka ide nad ucho, nádych a s výdychom ťahám hlavu dole. Sťahujem brucho, nádych držím, výdych ťahám, nádych a výdych. Dobre, pomaličky povolíme, to isté robíme na druhú stranu. Ruka hore, nádych a výdych. Drž sa tej stoličky. Pekne cítiť, ako vám ťahá rameno dole a pekne sa vám naťahujú trapezy. Nádych a výdych. Nádych držím, výdych ťahám. A pomaličky povolíme. Uvoľníme. Dáme ruku za hlavu, chytíme si lakeť a zatlačíme poriadne mierne nohy od seba a ideme do úklonu. Povolíme, to isté s druhou rukou urobíme, poriadne zatlač a úklon. A povolíme. Uvoľníme ruky a ešte sedací sval uvoľníme, preložíme si členok cez koleno. Zatlač kolenom poriadne dolu a uvoľni. A znova dolu, ale nehrbíme sa, dobre? Čiže otláčam sa a tlačím to koleno dolu. A posledný krát. Super. S rukami sa teraz pustíme dolu, ako keby ste si chceli lahnúť a chvíľku necháme pôsobiť ten ťah. Mali by ste cítiť také ťahanie, štipkanie tej nohy, ktorá je pokrčená. A povolíme. Toto isté robíme na druhú stranu. Tam je svalovica. A ideme dolu. Otlačím sa. Zatlač. Uvoľni. Zatlač a uvoľni. Ešte dvakrát. Zatlač. Uvoľni. A posledný krát. Zatlač a uvoľni.
Pustí sa rukami tu, ako ťa to pustí, no mňa to dnes nepustí vôbec. A uvoľníme. Uvoľníme plecia, uvoľníme nohy, uvoľníme hlavu. A ja verím, že aj takéto cvičenie vám dám trošku do tela a že sa vám bude páčiť. Tak ahojte.